Prečo si prišiel do Talentu? Som tu z dvoch dôvodov. Jednoducho chcem sa popredvádzať a chcem celému Československu ukázať, že ja som ten najväčší blázon na celom svete. Ja som ten najväčší blázon na celom svete. Nie je väčšieho blázna odo mňa. A ja som ten najväčší psychopat v Československu. Keď som pozeral tie predchádzajúce časti Československu má talent, tak som tam tí blázni, ktorí tam boli a tí ľudia, ktorí nemali tú sebareflexiu, že tam proste prišli a hulakali tam a všetci sa im smiali, ja som o tranze. Ja keď som tu pozeral, ja som o tranze. A ja som si vedel, bože, veď to, ja tam musím byť, ja musím stať na tom pódiu a všetci musia takto na mňa ukazovať prstom, že to je blázon. A to chcem docieliť, že prídem tam, otvorím si hubu, čo si myslím, že samo o sebe je zážitok a že všetci na mňa budú ukazovať, že to je blbec a budú sa na mňa smiať. Presne o tom ide, to je bod číslo 1, čiže splniť si svoj sen. Ja mám taký problém, že normálne ľudia mi nerozumejú. A ja sa s normálnymi nemám ani o čom porozprávať, takže v podstate ani nestojím o to, aby normálni ľudia sa so mnou bavili. Fakt vážne to. Keď už je do telky, budú tam aj normálni, ale budú aj blázni. Ja som tu pre bláznou. Bohužiaľ sa musím priznať, bohužiaľ tie lieky zabrali. Ako hovorí Daniel, berte tie lieky, nie je to sranda. Lieky zabrali, ale tak potom som si povedal, že keď to išlo s liekami, tak to pôjde bez liekov. Lebo keď som navštevoval psychiatrickú ambulanciu. Veď uznajte, človek ako ja nemôže chodiť po svete bez kontroly. Ja som jednoducho musel chodiť na tú psychiatriu. Či už na liečbu, potom som mal dokonca súdom nariadenú psychiatrickú ambulantnú liečbu, ale však to už je oné. Ako to prejavilo? Prečo ťa vlastne tam dali? Alebo ty si tam išiel sám? Robil si niečo zle? V tej dobe som si pripadal normálny. Ani nie. Rozoval si niekoho z svoje prostredie? Nie, to nie. Čo ja viem, ani neviem. Ja som blázon. Jednoducho nevedel som sa zmieriť s tým, že celý svet je divný. Ja som si najprv myslel, že celý svet je divný a ja som normálny. Potom som si dlho myslel, že celý svet je divný, ja som divný tiež. Teda doprdele, ja som to poplietol do frasa. Hovorím vám, ja som jasný príklad toho. Berte tie lieky, nie je to sranda. Neberieš teraz. Nie. Poznať? Duševné poruchy a vulkán navždy. Keď si bral tie lieky, tak aj si bol iný? Bavila ma robota, nevadili mi ľudia, alebo ja som neznášanlivý, ja nemám rád ľudí. To už toto je na mňa moc, to je extrém toto. A prečo si prišiel? Lebo sa rád predvádzam. No. Vieš, to je ďalšia súčasť duševných poruch. Oficiálne mám diagnózy iba dve. F60, iba dve, chápete? Ja iba dve diagnózy. Ja typujem, že musím mať minimálne 20 diagnóz, nie dve. Bohužiaľ, oficiálne mám iba dve, čiže mám F60.1 a F21.0. To je nejaká porucha, neviem čo, všetko možné. Tak na čo som patrične hrdý? Frajerku nemáš? Chvála Bohu, som bez frajerky, bez manželky, bez partnerky, bez detí, bohužiaľ bez milenky. No, to je katastrofa moja. Troška kamarádi, akože držíme ti palce, ale stále nechápu, že prečo to vlastne robím, lebo sami mi povedali, že ľudia tam chodia vyhrať, nie sa zhovadiť. Ja som si prišiel... Áno, ďakujem. Ja som si prišiel s jasným zámerom. Ja sa chcem zhovadiť, ja chcem byť ten najväčší blázon, ten najväčší psychopat v Československu.